prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, prezident Republiky Kazachstan Nursultan Nazarbayev. Súčasného postavenia Kazachstanu na svete je aj udelenie prestížneho slovenského ocenenia Zlatý biatek pánovi prezidentovi Nazarbayevovi. Toto ocenenie sa udeluje už 15 rokov a je prejavom uznania zásluh pri šírení myšlienok mieru medzinárodnej spolupráce a v neposlednej miere aj ocenenia zásluh o rozvoj vzťahov so Slovenskou republikou.